Víš to. Demony! Úsměv. Jeden. Jeden. Do priestoru, zime. Do priestoru. Ne, stopni to. Stopni to, podaj. Ideš, píš tam, máš na mní. Máš na to. No, mojho to. Zabíjej. Nerob paniku. Počkaj, čo pídam. Je to môj zvuk všetko? Ja som si Bo ujebí a nic. Zí? Nespadaj, zí. No vidíš. Ja to mám narušené. Máš to tam super, teda. Ale išiel pekne do piče. Nový originál. Áno. Ukáž to. Počkaj, ja to fúfajte, jak sa to vysí. Ja neviem, jak to... Krásny pád, krásny. Ja neviem, jak to si zarábia. Krásny.